Samosprávy žiadajú opätovné zriadenie záchytiek. V susednom Česku majú napríklad až 20 záchytiek, no na Slovensku už viac ako 10 ročie chýbajú. Ministerstvo zdravotníctva tvrdí, že na záchytky peniaze nemá, nech si to zaplatia samosprávy. Tie žiadajú, nech to zacvaká ministerstvo zdravotníctva. Ministerstvo vnútra síce o tom chce hovoriť, ale pomôcť teraz nemôže. No a ministerstvo financií na to nevedelo vôbec reagovať. Na potrebu opätovného zriadenia záchytiek upozorňujú aj mestskí policajti. Citujem prezidenta Združenia náčelníkov mestských a obecných polícií Jána Andrejka. Dvakrát sa tam vyšpiní, smrdí to tam, prekáža to každému jednému z nás. Len úradníkom na ministerských stoličkách to nevadí. Koniec citátu. No. A ja k tomu poviem jednu vec, že súhlasím s mestskou políciou, žiadne záchytky nám netreba. Podľa mňa o chlapov, ktorí idú domov, je veľmi dobre postarané. Bolo teraz video, reálne video, mestská polícia v Čechách zastavila v noci chlapíka na ulici a hovorí, tak, kamže kam o takomto čase, mladý pán? A chlapík tak podľa, že hovorí, idem na prednášku o škodlivosti alkoholu, cigariet a nočného života na zdravie človeka. Áno, nehovorte. A kto dáva takú prednášku o druhej v noci? On, ako obvykle, moja žena. To je tá najťažšia záchytka, ktorou je treba prejsť. A záchytky si v Česku uchovali, na rozdiel od nás. A občas tam niekoho privedú aj s prominentou. Keby sa tam objavovali ministerskí úradníci, hneď by zmenili prístup. Minule tam dovliekli hovorcu bývalého prezidenta, pána Ovčáčka. Pán Ovčáček, je taká interpretácia, chcel aspoň raz v živote vyskúšať, že vypil toľko, koľko bežne pije jeho, pijaval jeho šéf, takže bol pod obraz Boží, vošiel do taxíka, povedal, že kde chce ísť, ale už z taxíka nechcel vystúpiť, bol agresívny, tak zavolali políciu, polícia ho dala na záchytku a keď ho pustili, tak samozrejme novinári sa pýtali, mohli by ste nám k tomu incidentu niečo povedať, pán Ovčáček? A on povedal, nemôžu, ja si ho nepamatujú. Ja som čítal taký článok, to sa stalo na Vysočine v Čechách. Inak my sme sa teda ochudobnili o veľmi veľa takých ľudských príbehov pekných, keď nemáme tie záchytky, pretože tam na záchytky sa objavili, na záchytke sa objavili dvaja kňazi úplne na mol. Tak to ako si ututlali, ako sa to zvykne v katolíckej cirkvi. No a potom, keď ich tam druhýkrát viezli policajti, tak policajtom spievali v aute, bavili sa. A keď už tam boli 8 krát za pol roka, tak jeden z nich priniesol také dokumenty a žiadal zľavu. A dlhujú vraj 600 eur. Počúvajte, ale títo nechcú, títo, tie ministerstva si to jak horúci krompel túto posúvajú. No a čo eurofondy? Nie, však z eurofondov, však tí prispievajú na všetko. Ja som si to, jak Tomáš má tú predstavivosť, tak ja som si tiež predstavila, že v novinách fotografia, vstupné, teda dvere, nejaký vstup do budovy, tam tá modrá cedulka so žltými hviezdičkami, záchytka vybudovaná v spolupráci s Európskou úniou. Pod tou tabuľkou by už ležal taký nejaký riadne, teda. Vedľa neho nejaká žena tiež slina po pás, tak akože by pod tou tabuľkou rovno ležali a text k tej fotografii by bol vďačný a verný klient Jozef B. s manželkou.